to byl jeho lista. Hej, hej, bol. Už nie je. Zbavila som ho toho. Oni nesmú mať sex pred svadbou. Aspoň nebude zvoniť ľuďom a pchať im ten svoj časopis. Poď. Oni sú na tie barany takový úzkostliví. Potrebujeme nejakýho chudýho, co to moc neprožívá. Nejakýho liberálneho baču, co to bere easy. Chápeš? Jasné, pozriem sa do zoznamu. Ty máš v hlavě seznam? Ty si ty chlapy všechny pamatuješ? Ja mám fotosexuálnu pamäť. Sex je predsa vrchol zdieľania dôvery. Nemôžeš spať s niekým len tak. Ja mám ku každému tomu chlapovi vzťah. Ja mám v hlave také šanóny, chápeš? A bačovia, tí majú špeciálny šanón. Počkaj. Raboň. Raboň zdedil farmu po otcovi a sťažoval sa, že nemá peniaze. Dám ti číslo.